Slováci figurovali po prvom dni na majstrovstvách Európy družstiev druhej ligy na 4. mieste a neboli ďaleko od postupovej tretej priečky. V nedeľu sa teda pokračovalo. Martina Hrašnová hodila kladivo na 67-11 a skončila tretia. Ja sa cítim trochu unavene už. Chcela by som, aby tá forma stúpala samozrejme, ale momentálne to vyzerá skôr tak opačne. Stanka Škvarková nemala konkurenciu na krátkych prekážkach, vyhrala, ale nie v čase, ktorý si želala. To nemalo úplne tú iskru, ktorú by som možno potrebovala, ale určite sa teším z toho prvého miesta a z toho plného počtu. No a veľkým momentom bol aj štart Lucie Hrib na Klocovej. Tá na 1500 prevetrala aj oveľa mladšie súperky, skončila tretia. Prvýkrát som po 5 rokoch bežala zase v tom balíku, tak nejak som sa učila za pochodu a spomínala som na tých 20 rokov dozadu. Ešte viac sa dozviete vo videu na YouTube Slovenského atletického zväzu.